paleta našich osobných automobilov sa každým rokom rozširuje. Dnes behá po našich cestách popri vlastných výrobkoch celý rad zahraničných značiek. Tak ako československé výrobky sa každým rokom vylepšujú a modernizujú, možno povedať, že v zahraničí je to oveľa rýchlejšie a prenikavejšie. V týchto dňoch priviezli sme do Československa automobil Trabant 600 z Nemeckej demokratickej republiky. Navštívili sme bratislavskú mototechnu, aby sme vám predstavili toto nové vozidlo. Má dvojtaktný, dvojvalcový, vzduchom chladený motor so 4 rýchlosťami. Je to štvorsedadlová limuzína s dvomi dverami, priestor pre 4 osoby. Oproti osobným automobilom, ktoré u nás používame, má Trabant 600 odlišnú karosériu, nie z plechu, ale z duroplastu. Vozidlo má výborné kúrenie a spotrebuje na 100 km 6 až 8 litrov benzínu. Cena Trabantu 600 je 25 000 korún a predáva sa podľa poradovníka žiadateľov.